video? Hej. 300-gigový Lukáš a Filip HD sledujete festivalové sekundy na Fest Anči. Budeme vás pravidelne informovať takýmito denníkmi z toho, že čo sa deje na Fest Anči. Je práve obed a začínajú prvé projekcie a zatiaľ sa tu maká. No, pusti kameru a poď mi pomôcť. No, takže už tu máme osobu najpovolanejšiu, je to programový riaditeľ Fest Anče, admirál Kolenčík. Už tu prebiehajú nejaké prípravy, že v akom sme štádiu, kedy sa to začne? Začína sa to o chvíľu, konkrétne o 13.30 stredoeurópskeho času. A momentálne dorazil pizza karavan. Pizzu pripraví José Luis. A kde sme zohnali pizza karavan? Pizza karavan sa nám ohlásil sám, sa prihlásil, že by prišiel na festival. Je to naozajstný Talian, pozor na to. Je to naozajstná talianská pizza. Takže Italiano, majú aj nejaké vegetariánske veci pre nás vegetariánov? Bude tu aj stánok sestier Šrámkových a tam si na svoje prídu vegetariáni a dokonca aj vegáni. Kedy sa začne oficiálne Fest Anča? Príhovor širokým masám a tak ďalej. Oficiálne otvorenie bude vlastne dnes večer o 21.30. Bude to pred projekciou slovenských animovaných filmov. Môžeš to urobiť ešte raz a povedať, že kde to bude? A nie, oni to nevystrihnú. Ceremoniál, teda otvorenie festivalu sa uskutoční o 21.30 na našom open air stage na stanici. No takže, ako môžeme vidieť, tak na open air stage ešte zatiaľ skápal pes. Zatiaľ sú tam iba smetiaky. Auto z Nitry. Dobrý deň. Čaute. My točíme také, že festivalové sekundy a vidíme, že vy ste prví, jedni z prvých návštevníkov a vidíme, že ste sem došli aj napriek tomuto veľmi krásnemu počasiu, že čo vás doviedlo na Fest Anču? Tak asi ako obľúbenosť animovaných filmov a je to v podstate prvýkrát, kedy ja som tu a všetci z nás. Nebude to všetko iba vo vnútri. Takže som pozeral tú predpoveď, tak bol taký jeden veľký mrak nad Žilinou celý víkend, tak snad sa aspoň trošku posunie doprava alebo doľava a ak to bude takto, tak to bude úplne zvládnutelné, si myslím. Gazda je človek, ktorý v potu tváre vybudoval sám vlastnými rukami napríklad aj túto úžasnú kinosálu. Čau, Gazda. Momentálne sa zapodievam výrobou sprchy. Takže odtiaľ to potečie voda, kde sa budú umývať ľudia, ktorí prídu, prišli a tak ďalej. Áno, tento model som dlho hľadal, aby sa farebne hodil v stavbe divadla. Vidíme tu posun od minulého roku. Umývadla. Luxusné drevotrieskové strechy, lebo minule sa tam zachytávala voda, bolo to otrasné. Aha, Vio de Peter. Takže ty riešiš technické veci. Áno. A podarilo sa... Nie, ale no tak podarilo sa niečo vyriešiť, alebo niečo kikslo? Všetko je namakané. No. Nič nekikslo. Úspech. Takže všetci v masívnych húfoch na stanicu, lebo tu sa už pripravujú nejaké veci. A ak to nestihnete, tak vás budeme informovať v našich festivalových sekundách.